dedinke Kytlice sme kedysi nakrúcali s Petrou Černockou, ale chalupárčili tu aj ďalší slávni herci ako Brodský alebo Horníček. Ja som tu chalupu pred 18 lety kupovala od JZD Horymír. A to je taková pověst, kde Horymír uprchl z Hradeb Vyšehradu na koni Šemíkovi. Takže dostala meno po koňovi. Dostala meno po koňovi a menuje sa Šemík. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.